Môj aktuálny deň začína tým, že som sa naraňajkovala a teraz som sa hneď pustila do halloweenských sladkostí, síce vo vianočnej doze, ale ja som zistila, že okrem tejto dozičky nemám žiadnu halloweenskú dozu. Ja by som potrebovala takúto plechovú. Musím si nejakú zadovážiť, len ja vždy vidím len tie vianočné, takže musím nejakú nájsť. Tuto už sú nachystané balíčky, deti dostanú výslužku na konci a sú 4, čo presne vyšlo, to sa teším. A to budem ešte teraz lepiť. Čo sa tam skrýva? Skrýva sa tam takáto vecička. Je to praskací prášok s lízatkom. V halloweenskej verzii. Ďalej sa tam skrýva takáto vecička. Poďakovanie. A je to taký DIY. Vlastne tri sú tam. Tri takéto netopieriky, aby si mohli deti vyrobiť aj doma s rodičmi, keby chceli, alebo so súrodencami, alebo nechať si na budúci rok. A teraz sa rozhodujem, že či tam dám niektoré z takýchto lízatiek, alebo potom tu máme takéto čokoládové lízanky. Ďalej tu máme cukríčky, také, myslím, že oni sú také tie klasické, niečo medzi cukríkom a žuvačkou, mám pocit, že to sú tie druhy a majú aj tetovačku. Tam v pozadí počujete kocúra mňaučať, chce ísť už von. A ešte máme takéto balenie cukríčkov, ktoré sú, myslím, že tam sú len ovocné príchute. Alebo teda farbivá a pridali tam asi čierne uhlie alebo niečo také, lebo oni by mali farbiť na čierno. No a posledné, čo tu máme, sú čokoládové guličky, tekvičky a očká. Takže niečo z toho ešte skončí v týchto pytličkoch. A ja už musím ísť, pretože kocúr mňauká. Tu sa fúka duch, ale ide ti to náhodou dobre. Tam už v pozadí môžete vidieť, že niektoré už sú nafúkané, tekvička aj pavúk. A okrem toho aj skeletón, ale toho vám ukážeme potom. Joj, ty ma môžeš niekedy raz nechať niečo dopovedať? Prečo ti to ide tak slabo? Ide ti to dobre však, lebo nemáš kapacitu plúc nekonečnú. No to musíš proste fúkať. Však vidíš, že sa napúšťa. Super, super, ešte kúsok. Ideš, ideš, ideš. No tak to už bude. Dobre. Počkaj. Do telky! To vám za chvíľku povieme, ale najprv vám idem ukázať toto. Vyzerá to, priatelia, ako pomie, že ako pre prasiatka chystám, ale toto bude náš dnešný obed. A síce to teraz vyzerá strašidelne, tak myslím, že na konci to bude celkom dobre. A ono to tak vyzerá vždycky tie jedla predvýplatové, no trošku jak pomie, ale nevadí. Hlavne, do telky! Hlavne, že budeme najedení. To si tak uvaríte cestoviny nejaké. My sme mali po ruke kolienka, ktoré ja až tak neľúbim, no ale nevadí. Ale tuto budú asi dobre zapečené. Prihodíte tam nejakú zeleninu. Ja som pridala kukuričku, lebo tu toho moc iného nezostalo, ale môžete tam dať barčo, hrášok, brokolicu, cukinu, mrkvu, no čo len chcete. A je to taká variácia na šunkofleky, len som nemala fliačky a fliačky moc inéž nemusím, to je, mám na to strašné spomienky z detstva. A nakrájate teda šunku, primiešate a dáte tam buď nejakú smotanu, alebo jogurt, alebo majonézu, alebo takú ňufovú omáčku som tam skúsila dať. A pridala som tam aj paradajkovú omáčku, takže som to celé zmiešala, pridala som tam bylinky a koreniny, dochutila cibulka, cesnak a tieto veci.
No a celé to zamiešate, dáte to na plech a ja som dala na spodok bešamel a bešamel dám teraz aj navrch a ešte dám navrch mozzarellu. No tak podľa mňa to vyzerá báječne. Ešte dúfam, že to bude dobre chutiť. Dáme si k tomu asi uhorku a bude to dobrota. Prosím vás pekne, keď sa pozriete úplne doprava, tak tam je jedno video, ktoré je proste hitom nielen celej tejto republiky, ale čo vidíme aj podľa vzhľadnutí, ale aj našej rodiny. Ale je veľmi zaujímavé, že za posledný týždeň si táto rodina fičí na tomto videu. Steli, ideš. Jožo, ty prestám klamať do telky. Do telky. No, tak pusti, ale no, moju obľúbenú pasáž. Toto je ináč strašný šéfe, tento. Teraz si aj vydýchnu trošku, ako pospať a tak. Nie, ja nevydýchujem. Jožo, ty prestám klamať do telky. Ne, ne. Zlatý. Zaprieme aj túto vzduchovnú pohľadu. Máme teraz, priatelia, trošku takú pauzu, poobednú siestu, ale tak ako trvá to asi 5 minút, hej, takže nepredstavujte ja po tým. Ja robím v Toke Boke mal. Mol? Mol. V Toke Boke robíš obchod? Hej. Perfektné. Boli no to tak... mám kaviareň. Krásno. Mhm. No, ono sa takto vie na chvíľku zabaviť. Ja si môžem aspoň na 5 až 10 minút oddychnúť. Potom pokračujeme v dekorovaní. Ale potrebovala som si na chvíľku láhnuť, pretože dneska je tu hrozný rachot. Hrozný rachot. A tie stroje strašne búchajú a mňa z toho neskutočne už bolí hlava. Takže potrebujem si na chvíľku oddychnúť. Ale čo som chcela povedať je to, že vlastne ja si strašne vážim, že máme ten tablet, aj keď nie som samozrejme rada, keď na ňom je často, už vôbec nedlho, ale na chvíľku je to super, lebo na vtedy chvíľku dokáže takto nehybne sedieť alebo ležať a ja sa môžem k nej na chvíľu prituliť, lebo ona sa vždycky tuli takto, že a už je preč. Nikdy nie na dlhšie a ja to trošku takto potrebujem a ona dneska voní ako bábetko. A ja keď voní moje nohy, tak cítim, že sír. Sír? Áno, cítim sír. Ja cítim bábetkovskú vôňu a idem si to trošku vychutnať. Jej! Keď ležíte pri vašom dieťati ste taký unavený, že z 5 minút, že iba si trošku tak hláškam, je nakoniec hodina a pol alebo koľko. A zobudíte sa s takýmto pohľadom, že prosím vás, aký je rok? Kto som? Kde som? No, poznáte to, nie? To je to poobedné zaspatie. No a som nešťastná z toho, takto som sa prebudila, pretože musíme ísť robiť, musíme ísť dochystať dekorácie a polepiť linecké a nachystať ešte veľa ďalších vecí. Takže ideme sa do toho rovno vrhnúť. My sme sa pustili do zlepovania lineckých. Stelka pomáhala teraz. Papa taký jeden, čo sa aj zlomil. A budeme mať teda všelijaké, tieto robila Stelinka. A tie budú asi, neviem, asi ich polem čokoládovo alebo niečo. A duchov po cukríme. Ináč to strašne roztomili. Podľa mňa je to perfektné, že vlastne... Najroztomilejšie sú títo. Obi všetci sú roztomili, ale ty sa musíš naučiť nechať ma dohovoriť. No, tak len som chcela povedať, že je to podľa mňa super, že použijete jednu formičku a máte tam zároveň spodok aj vrch a nemusíte kupovať zvlášť nejaké helovinské formičky. Tak, teraz sa dušikovia cukria. A tento. No, to nevadí to, keď otočíme ten cukor, z toho opadne ten zvyšný. Super. A ty máš aké tematické triko? Máme práve skoro jednu hodinu v noci. Ja som ešte teraz pridávala pavučiny
aj tuto na pána Pavúka. Neviem, či sme vám pána Pavúka dneska ukazovali. Tu je. Aj na ňo som dávala pavúčinu. Všeli ide, dokonca aj tuto na kresle. Aj tuto za mnou, všade tam sú pavúčiny. Všetko vám tak detailnejšie odfotím asi a natočím zajtra. Ale dneska už si idem lahnuť, pretože skoro ráno vstávam. Čakajú nás 2 perné dni. A pokiaľ budú tie vlogy kratšie, tak sa ospravedlňujem, ale keďže tu budú deti, tu je, tak nechcem natáčať veľmi. Možno iba niečo, keď budeme vyrábať. Aj to sme vám zabudli ukázať, že už máme konečne na stene aj netopierikov, čo je moja obľúbená halloweenská dekorácia. Za 1 euro veľa muziky to vyrobí. Aj tuto hore som dávala pavučinu. Takže tak, no, ale veľmi sa na to teším. Mám taký teda rešpekt samozrejme z toho, ako vždy, ale aj sa na to teším. Som zvedala, ako to dopadne. Budú tu aj také stálice, deti, ktoré sa chodia často, a príde aj niekto nový. Takže som na to dosť zvedala. Držte nám palce.